Milá dámy, milí páni, toto je upútavka na ďalší náš seminár z cyklu Spolupôsobenie človeka s krúživými silami bytostného. Témou bude panna, znamenie panny vo Svarogovom kruhu a planéta Make-Make. Seminárik bude v stredu 21. júna o 17. hodine. Seminárik bude na Slnovrat, tak toto vyšlo. Nesmierne sa tešíme, nakoľko naozaj téma bude nesmierne hutná. Vstupujeme samozrejme v pozemskom znamení do znamenia Rak, do jedného z najkrajších období počas roku. V zápätí alebo súbežne vstupujeme v perunovom kruhu do znamenia Kohút. No a v tom najdôležitejšom pre duchovný vývoj vstupujeme do znamenia Panny v Svarogovom kruhu. A je veľmi dôležité si uvedomiť, že Panna vo Svarogovom kruhu je v podstate tá najideálnejšia ženská bytosť, kňažka, ktorá hovorí láskou zhojíte všetky rany ľudstva. Je pozoruhodný dej, kedy v podstate súzvuk priamej sily bytostného Panny v Svarogovom kruhu je so špecifickým pôsobením od obratu svetov maličkej síce planetky Make-Make, ale úplne postačuje na to, aby bytostná Nomi nielen v závere súdu, ale najmä vkročením do novej doby, kedy na Zemi zostanú už len ľudskí duchovia, ktorí sa budú chcieť vyvíjať, pôsobí obrovským spôsobom na všetky ostatné ženské krúživé sily bytostné, posiluje ich žiadny pentagram, nemizne, hej, stále zostávajú bytosti priestoru, mužský ženský cembok bytosti ohňa, mužský ženský chor z bytosti zeme, mužský ženský veles bytosti vzduchu, mužský ženský stribok a bytosti vody, mužský a ženský belobok. Pekne v pentagrame, tak jak to máme my, jak to majú Indovia, jak to majú Číňania. Treba si však uvedomiť, že obratom svetov, tlak svetla zosilnil svoje pôsobenie, sú k tomu v slnečnej sústave určené dve krúživé sily bytostný svetlobok mužský pôsobiaci z mesiaca a bytostná svetlobok, ženský svetlobok pôsobiaca už tu spomínanej planetky Make-Make. V podstate a to, čo svetlo Boh sprostredkoval, či mužské a ženské, je zosilnenie všetkých ostatných živlov nad mieru, ako sme boli vlastne na to zvyknutí. Práve v toto obdobie bude poznačené samozrejme vstupom do v rámci Perúnovho kruhu Jupiteri do ďalšieho znamenia na rok, čiže Perúnovo kolo vlastne sa nám dostane v Perúnovom zodiaku do znamenia Býka, čo proste bude predznačovať naozaj v podstate to, čo v znamení Býka je základom v Perúnovom kruhu, keď Veľs hovorí uctievaj najvyššieho svojím životom alebo svojím žitím. Bude to proces vlastne nesmierne dynamický a
práve to, že v podstate tentokrát bude vstupovať Jupitera do býka, do ďalšieho znamenia zhruba na rok v období po slnovrate, v období vlastne, kedy vládne panna v svarogovom kruhu a jej súzlučná a krúživá sila ženský svetlobok, bude to určite nesmierne pozoruhodné. Máme sa na čo tešiť, pretože vedomie matematické hovorí sprostredkováva aj človeče svetlo pravdy, čo sa týka vlastne bytostnej, no my žij v túžbe ku svetlu, znovu zrodca v duchu. A to hrubomotné pôsobenie tejto planetky, tá dračia sila, iba svetlo má zdroj, je životom, láskou i vôľou. Čo sa týka vlastne mohutného pôsobenia, obdobne ako Matka Zem vlastne nám dáva pozemské dary k nášmu životu, ženský svetlobok vlastne duchovne oplodňuje Matku Zem. Čiže symfónie Mozarta, vynálezy Teslu, proste množstvo ďalšieho a ďalšieho spolupôsobenia s bytostiami prírody bude na programe dňa nesmierne intenzívne a treba naozaj v podstate snažiť sa toto obdobie prežiť čo najviac v zmysle toho základného pôsobenia alebo toho základného určenia láskou zhojíte všetky rany ľudstva. Môžeme si to samozrejme dať zdieľať na plochu, aby sme videli vlastne, čo sa bude diať. Čiže v podstate vstupujeme na slnovrat z kruhu v svarogovom, kruhu pasívnych znamení, alebo viac teda ženských znamení, zásaditých znamení zo znamenia váhy do znamenia panny, do aktívnych znamení. V podstate na slnovrat máme pasívne a aktívne alebo zásadité a kyslé energie. V rovnováhe, najväčšej rovnováhe, aké teda môžu v rámci slnečnej sústavy byť a pôsobiť na vývoj človeka na Zemi. A vlastne je to obdobie, kedy môžeme naozaj si uvedomiť, že v ktorom prejde množstvo veľmi, ale naozaj veľmi zaujímavých skutočností. A je v rámci vstupu, vidíme kvadrát, ešte Jupitera je v blížencoch, a budete sa čistiť v krvi baránkovej a Slnko, Zem, Pluto, Panne, láskou zhojíte všetky rany ľudstva. Čiže v podstate lásky nie je nikdy dosť. Človek bude poznávať, že čokoľvek bude mať a lásky nebude mať, aj tak bude len zvonivým zvoncom. Čo sa týka proste ďalších polovok v Bíkovi, je Urána dlhodobo vstúpil do Bíka. Aj Merkúr oproti v opozícii ešte chvíľočku bude Venuša Škorpiónovi. Neuhýbajte z cesty svojho poznania. Človek bude v poslednej chvíli vidieť veľmi dôležité veci a nenechávajte chladnými svoje duše. Merkúr bude presne hovoriť čom a Pluto bude k tomu vytvárať priestor. Súčasne máme vlastne v Rákovi Saturn a Neptún. Saturn aj Neptún tam budú dlhodobo a oproti je Mars v Kozorožcovi. Prežerujte celé stvorenie ľudským teplom, aby ste uzatvárali kolobežiarení nahor všemohúcemu.
Ráčik hovorí, buďte poslami svetla na zemi. Že toto je moment slnovratu, kedy v podstate nastáva veľmi dôležitý jav, ktorý v podstate je súčasne trigónom. Slnko, Zem, Pluto je v trigóne v panne k Marsu v Kozorožcovi a súčasne k Uráne s Merkúrom v Víkovi. Šťastný to človek, ktorý proste túto silu slnovratu využije správnym spôsobom k odhodlaniu, plniť si svoju úlohu, byť prostredníkom medzi svetlom a hmotnosťou, lebo ako náhle vstúpi Jupitera do Víka, prestanú všetky srandy, bude to obrovské šťastie, pokiaľ človek vie sa spojiť so zdrojom všetkého, so všemohúcim. Obrovské nešťastie, pokiaľ bude chcieť si človek vykračovať po zemi ako proste neobmedzený vladár, ktorému patrí všetko, čo je na zemi a proste zápasí o to s ostatnými ľuďmi. Čiže skôr, jak v perunovom kruhu nastane zmena na zhruba celý rok, máme možnosť doslova v poslednej chvíli síly slnovratu zužitkovať, aby teda sme sa dostali zo šlamastí, ktoré proste sú pred nami. Kúsok sa to posunie, opozícia zostáva Neptún, Saturn k Marsovi, ale vzniká nám pohybom rýchlych planét. Ďalšia opozícia, Venúša vo váhach, boli sme mesiac vo váhach s Matkou Zem, nezávite si navzájom a sami sa namáhajte. Bude veľmi nápomocná a však komunikácii len ten, kto vybeli svoje rucho, vstúpi do raja, čiže v podstate bude, predpokladám, celú vás svetová snaha bieliť rucho tým druhým. Mass media dlhodobo sa na tom podielajú, závisť a nenávisť bude na každom rohu, budú musieť ľudia dávať naozaj velikánsky pozor, aby sa nenechali strhnúť v podstate bude to obdobie, ktoré bude poznačené už čo chvíľa vstupom Jupitery, vlastne zblížencov do Býka. Budeme mať celý seminár v júli a dianie v roku 2024, samozrejme podľa pohybu planety Jupitera. Je to zhruba od leta tohoto roku 2023 do leta roku 2024. No a ešte tesne predtým Merkúr, rýchla planetka, príde do rybičiek, každý zložne to, čo zasieva v opozícii so Zemou, Plutom a Slnkom. Panne, lásko, zvojte všetky rany ľudstva. Čiže nakladané nám začne byť naozaj nesmierne veľa, ale v podstate ešte stále to bude obrovská pomoc pred tým, jak príde naša Jupitera zlatá drahá do Víka. Je to moment v podstate 10. júla, keď Jupitera sa nám posunie dlhodobo volá takmer celý rok znamení blížencov, budete sa čistiť krvi beránkovi a posunie sa, nenechávajte chladnými svoje duše do znamenia Býka. Veľmi dôležité je si uvedomiť, keď si prepneme perunovú guľu, že vlastne v znamení Býka v perunovom kruhu je takisto Bík, svetločervená farba a veľmi podstatné je, že tento Bík na rok bude určovať ľuďom uctievať najvyššieho svojim žitím.
Uctievaj najvyššieho svojim životom. Je silný slnovratu. Podotýkam ešte raz, sú veľmi dôležité, aby sme si naozaj nachystali alebo nachystali sa na toto obdobie, lebo v podstate planéta šťastia nie vstupom do býka. A keď sa pozrieme ešte na Venušu, že v zápäti vstúpi do Panny, vznikne nám na chvíľočku mohutný trigón, mohutné pôsobenie vlastne doslova šťastia alebo nešťastia. Panne, láskou dvojite všetky rány ľudstva, je Pluto vytvára priestor na to, aby sme hojili rány. Matka Zem dáva príležitosti svojimi darmi na hojenie rán a vstupuje Venuša, aby sme presne videli, kde a v čom a komu tieto rány hojiť. Súčasne, už spomínaná Jupitera s Uránom, sú bíkovi, nenechávajte chladnými svoje duše. A Merkur sa pridal k Marsovi v Kozorožcovi. Prežarujte celé stvorenie ľudským teplom, aby ste uzatvárali kolobek žiarení nahor k nemu všemohúcemu. Čiže presne si to môžeme premyslieť a Merkur nám to presne úplne detailne pomenuje slovom všemohúceho vlastne, čo konkrétne a ako konkrétne nie to máme robiť. V podstate toto obdobie bude síce kratučké, pretože planéta Merkúr je rýchlou planétkou a bude nás istým spôsobom sprevádzať, aj keď Merkúr už bude strelcový až do konca obdobia vlastne Panny, kedy prejdeme vlastne s našou matkou Zem do leva. Čiže je to čosi, čo ja osobne som sám zvedavý, čo všetko sa bude diať, nakoľko záver súdu je v pokročilom naozaj štádiu a v podstate človek v tomto obrate svetov tie najväčšie dary, ktoré prišli priamo prostredníctvom Božej vôle pána Immanuela, ktorého naši predkovia označovali ako svarok, prišiel na zem a vytvorila sa spojenie Immanuel, vôľa Božia v Hrade Grálu, v božskej časti Hrade Grálu, Parsifal, ako prvý vo stvorení, v prístave Hrade Grálu vo stvorení a Abdrušín, ktorom vlastne všetky tri časti v pozemskom teličku sa prepojili a dali impuls vlastne k novému obdobiu, ktoré nastáva, kde sa dočistuje posledná planéta. A naši predkovia očakávali príchod Abdrušina, preklad zo starej arabčiny je syn svetla. Svarožica očakávali syna veľkého svaroka alebo čas svaroka vo stvorení. Čiže Svarožic takisto znamená syn svetla, že príde a jednoducho pomôže ľudstvu znovu navodiť na zemi život zmysle vôle všemohúceho. A práve v tomto období tento tlak, aby ľudstvo sa rozhodlo konečne prijať tento vzácny dar a používať ho nie už v nejakých nových cirkvách, sektách, hnutiach alebo ďalších pozemských organizáciách, ale vo svojom jednodennom živote, tak jak to naši predkovia už kedysi spravili so slovom pána Ježiša, keď ho včlenili do svojho dennodenného života, prijali ho do svojich srdc a dennodenne používali. Takže máme sa na čo tešiť, opakujem ešte raz, srdečne vás pozývame na ďalší náš seminárik cyklu spolupôsobenie človeka s krúživými silami bytostného. A budeme mať
tému znamenia Panny vo Svarogovom kruhu, do ktorého vstupuje naša Matka Zem. Súzvučná krúživá sila, planetárna sila so znamením Panny v Svarogovom kruhu, Hada v Perunovom kruhu a Panny v Svetojedovom kruhu je planetka Makemake, bytostná Nomi, ktorá nesmierným spôsobom pomáha duchovne ovplyvňovať v novom veku Matku Zem. Čiže človek, ktorý sa stal prostredníkom medzi svetlom a hmotnosťou, vlastne môže tieto dary naplno používať. Seminárik bude v stredu, ako vždy, o 17. hodine bude seminárik priamo na Slnovrát 21. júna. Tešíme sa na vás. Dovidenia. Do počutia.